Čo by deti v spektre autizmu chceli, aby ste o nich vedeli? Že vzťah je dôležitejší ako výkon. Že kľúčom ku vzťahu a napokon aj k výkonu sú ich hlboké záujmy. Aj rovnice sa dajú počítať v Minecrafte a biológia sa dá naprogramovať vo videu alebo do animácie na počítači. Potrebujú to isté, čo všetky ostatné deti. Prijatie, bezpečie a pochopenie. Ale ak to nedostávajú, dávajú to oveľa intenzívnejšie najavo. Sú ako citlivé seizmografy, ktoré ukážu, kde niečo chýba, či už je to vo výchove, alebo v prístupe k učeniu, alebo dokonca v práci. Ak ich počúvame a nechávame sa nimi viesť, obohatia všetko, čo bežne robíme, o úplne nové perspektívy.